Ahojte, takže dnes som sa rozhodla natočiť možno trochu nezvyčajné video, alebo skôr takú scénku, takže bude to prvé video tohto typu na mojom kanáli. A toto video bude o otázkach, ktoré často počúvajú diabetici, čiže aj ja, pretože áno, mám cukrovku a sú celkom otravné. A potom vám dám k niektorým aj vysvetlenie, ako to naozaj je, takže poďme na to. Čo je to? Inzulín? Ty máš cukrovku? Nie, len mám problémy so závislosťou. Čo? To máš z toho, že si jedávala veľa cukru, že? Jasné, dala som si 3 čokolády a bum, cukrovka. A teraz vysvetlenie. Nie, cukrovka nevzniká z toho, že by niekto jedol príliš veľa cukru alebo príliš veľa sladkého všeobecne. Cukrovka je totiž autoimunitné ochorenie, čo znamená, že naše telo, alebo teda skôr náš pankreas, nie je schopný produkovať inzulín a tak si ho musíme píchať my sami, namiesto toho, aby nám ho dodávalo telo, ako vám zdravím. Aj moja babka má cukrovku. Hej? Wow, tak sme dve, no. Vysvetlenie. Cukrovka sa delí na dva typy, typ prvý a typ druhý. Typ druhý majú starí ľudia, väčšinou dôchodci, môžu to mať vaše babky a detkovia a nemajú až taký prísny režim, prísnu dietu, berú väčšinou len tabletky. Potom je tu prvý typ, ktorým som ja a diabetici, ktorí dostali cukrovku v nejakom mladšom veku, možno aj v dospelosti, ale proste nie v starobe. Musíme si píchať inzulín 4-krát denne, musíme si stále sledovať cukor pomocou glukomeru, ktorým si vlastne pichnete ihlu do prsta a odoberete si krv a tak zistíte, aký máte cukor. Ten režim máme o dosť prísnejší, musíme mať presné časy jedál, musíme sa vyhýbať sladkému. Samozrejme, ak nemáme nízky cukor, vtedy si ho musíme dať, inak by sme mohli upadnúť do komy a možno zomrieť. Cukrovka prvého typu so sebou prináša o mnoho viac komplikácií ako tá druhého typu. A ako je teda možné, že nie si tučná, keď máš cukrovku? Pomoc. Čo poznám aj ja, väčšina diabetikov absolútne nie je obezných, ani len tučných a práve že väčšina je chudých, pretože musíme dodržiavať presne časy na jedlá a máme taký pravidelný režim, musíme sa aj hýbať. Takže to, že cukrovkári sú tuční, je len ďalším mýtusom ako to, že to majú zo sladkého. A to ty môžeš aj niekoho nakaziť, alebo dá sa to nejako chytiť od teba? Hej, už si diabetik. Ty vôbec nemôžeš jesť sladkosti? Hej, a rýžu, a zemiaky, a chleba, a ďalších milión potravín. Cukrovka nie je o tom, že nemôžete jesť sladké, pretože ak mám nízky cukor, ja sladké môžem. Cukrovka je o tom, že tak ako vám telo produkuje inzulín a reguluje cukor v krvi, tak ja si ten inzulín musím dodávať sama. Tým pádom ten cukor musím kontrolovať, musím mať prísnejší režim. A nielen sladkosti sú niečo, čo mi zvyšuje cukor, pretože cukor sa mi môže zvýšiť, tak ako už som povedala, rýžou, chlebom a čímkoľvek, ak si to správne nekompenzujem. Au, nemôžem sa na to dívať, ja by som to nedokázala pichnúť. Hej, máš pravdu, asi radšej zomrieť, ešte že mám na výber. To je veľa krvi, to je veľa krvi. To je len kvapka krvi, aby som si zmerala cukor. Fúha, ja by som sa asi zabila s cukrovkou, ja by som to nevydržala, to by som s tým nemohla žiť. Asi máš pravdu. Takže toto boli otázky, ktoré my diabetici veľmi často počúvame a na ktoré nás už asi ani nebaví moc odpovedať, aj keď chápem, že väčšina ľudí je zvedaví, pretože s tým nie sú možno často v kontakte. Ale chcela by som vám povedať ešte pár slov na záver. Mám niekedy aj ja zlé dni, keď si fakt poviem, že prečo som to bola ja, prečo som dostala cukrovku, pretože som ju dostala v 10 rokoch a sú dni, kedy to fakt nezvládam a hovorím si, že chcem byť zdravá. Nie kvôli tomu, že by som nemohla jesť sladké, kvôli tomu prísnemu režimu, kvôli diete alebo kvôli píchaniu inzulínu, ale práve kvôli tým komplikáciám, ktoré cukrovka so sebou prináša, pretože ich naozaj nie je málo. Proste ak si to nekompenzujete správne, ak sa o seba nestaráte, tak môžete dopadnúť naozaj zle s tou cukrovkou, preto ten život s ňou nie je až taký ľahký, aj keď samotná cukrovka a obmedzovanie sa, tak to je niečo, na čo si dokážete zvyknúť. Takže podľa mňa by cukrovka nemala byť zľahčovaná len ako choroba tučných ľudí, alebo len ako choroba tých, ktorí jedli veľa sladkého, alebo len ako nejaká choroba, kde sú len určité obmedzenia, že nemôžem jesť cukry, pretože vôbec to tak nie je a toto video točím práve preto, aby som možno niektorí, ktorí ste nemali o tom toľko informácií, vedeli asi približne, o čom to je. A mnoho z vás sa asi pýta, že či je to navždy, či je to doživotná choroba. Tak ako aj ja, tak aj ostatní diabetici dúfajú, že sa nejaká liečba nájde a že sa tejto cukrovky zbavíme, pretože
Sú tu dni, kedy je to naozaj ťažké, keď mám moc vysoký cukor alebo moc nízky cukor, ovplyvňuje to moju náladu, moje fungovanie, moje sústredenie sa a nie je to vždy najľahšie. Toto by bolo odo mňa na dnes všetko. Bola to taká vážnejšia téma skombinovaná s niečím vtipným, alebo wannabe vtipným a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute! Všetky len fingované, ja som sa naozaj nezabila, ani nebodla. Takže neskúšajte to.